Aj vy chodíte smutný k odpadkovému košu. Smejú sa vám vaši susedia, že neprodukujete žiadny odpad. Aj vás trápi pohľad na prázdny odpadkový koš. Už 2% obyvateľov úplne pohotilo hnutie Zero Waste, a teda ich životný štýl sa zmenil a ich domácnosť začala byť mimoriadne ekologická, a tak zostali mnohé rodiny bez odpadu. Čo ale s tým? Máme riešenie. Škriatok Odpadík vás už nenechá plakať nad vašim problémom s odpadkami. Stačí ho zavolať kedykoľvek a kdekoľvek a on okamžite pribehne. Firma, ktorú Škriatok Odpadík zastupuje, dováža luxusný odpad až zo zahraničia až k vám domov. Stačí mu chvíľka a má pre vás odpad hneď. A to rýchlosťou blesku. Zázrak! Na našu firmu Škriatok Odpadík sme hrdí a garantujeme len ten najlepší a najkvalitnejší odpad, aký ste kedy videli. A to nie je všetko. Keď zavoláte ihneď, dostanete gratis rozbitý počítač v hodnote 5 eur úplne zadarmo. Preto neváhajte a ukážte svojmu okoliu, že máte aj vy kvalitný odpad. Už sa nemusíte viac hambiť. Škriatok Odpadík.